Ahojte všetci, verím, že ste dobre vyspali a ste pripravení na ďalšiu ráno rozcvičku z Rajo Breaky. Dnes máme opäť pripravené dve cvičenia. V tom prvom sa medveď bude meniť na kraba a to druhé, nechajte sa prekvapiť. Začíname prvým cvičením. Najskôr si ukážeme dve polohy. A tá jedna je medveď a druhá krab. V dnešnom cvičení, ako som spomínal v úvode, sa tieto dve zvieratka budú premieňať. Začíname medveďom, ten sa premení na kraba a opačne. Chalani, poďme na to, takže poďme do polohy medveď a pretočíme krab. Dvihnúť panvu hore a ideme medveď a krab. Medveď, krab. Medveď, krab a vrátime sa do polohy medveď. Super, perfektne. Paráda. Skúste si to aj vy. V prvej sérii sa medveď premení na kraba 5 krát, potom si oddychnete a opäť si to zopakujeme ešte raz. Dnešné druhé cvičenie budeme vykonávať v polohe spor ležmo. Že neviete, ako vyzerá spor ležmo? Tak sa niečo naučíme. Pozerajte sa. Opreme sa o ruky, dáme si ich pod seba, úplne sa spevňujeme, vystrieme chrbátik a nohy sú opreté o špičky a snažíme sa udržať tejto polohe. Takže toto je spor ležmo a chlapci vám už ukážu to cvičenie, ktoré sme si dnes pre vás pripravili. Takže chalani, poďte aj vy do sporu ležmo. A teraz pravou rukou si uchopíme breaky a zvihneme hore nad seba, pozrieme sa, vrátime späť, opreme sa o pravú ruku, zoberieme ľavou, pozrieme sa hore, veľmi dobre a vrátime. A ideme teraz. Pravá ruka, pozrieť sa na breaky a vrátime. Výborne, pokračujeme ešte. Super, perfektne a ideme posledný krát pravou a ľavou. Čiže ideme pravá, pozrieme a opäť vrátime. Super a vrátime. Výborne, chlapci. Myslím, že ukážka bola perfektná, chalani si zacvičili, verím, že aj vy. A toto cvičenie pôjdete 5 krát na každú ruku, čiže 10 krát jednej sérii, oddych a pozor, ešte jedna séria. Tak aj dnešné video je na konci. Verím, že ste si s nami dobre zacvičili, že ste dobre naštartovaní na dnešný úspešný deň. Ahojte.